Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám podala informáciu o priebehu volieb a výsledkov volieb do orgánov samosprávy mesta Stará Ľubovňa. Miestna volebná komisia začala svoju činnosť dňa 6. októbra 2010 na svojom prvom zasadnutí zložením sľubu členov miestnej volebnej komisie a žrebovaním predsedu a podpredsedu. Komisia sa skladala zo 7 členov zástupcov politických strán v meste. Následne komisia preskúmala kandidátne listiny na primátora a na poslancov do mestského zastupiteľstva. Kandidátne listiny na primátora mesta u všetkých 5 kandidátov spĺňali zákonom stanovené náležitosti a kandidáti boli zaregistrovaní. Kandidátne listiny na poslancov, kandidáti politických strán aj nezávislí, v celkovom počte 80 boli preskúmané a 4 z nich nespĺňali zákonom stanovené podmienky podľa paragrafu 16 odsek 3 písmeno C zákona číslo 346 z roku 1990 zbierky o voľbách do orgánov samosprávy, a to v tom, že splnomocnenec politickej strany nemôže byť zároveň aj kandidátom. Z uvedeného dôvodu 4 kandidáti na poslancov do mestského zastupiteľstva neboli zaregistrovaní. Prevzatím rozhodnutia o zaregistrovaní kandidátov pre voľby do mestského zastupiteľstva vo volebnom obvode číslo 1 kandidovalo 26 poslancov, vo volebnom obvode číslo 2 15 poslancov, vo volebnom obvode číslo 3 19 poslancov a vo volebnom obvode číslo 4 16 poslancov. Voľby do orgánov samosprávy mesta sa konali dňa 27. novembra 2010 v čase od 7. do 20. hodiny. Na voľbách sa zúčastnilo 46,45% oprávnených voličov mesta. Výsledky voľby primátora mesta Stará Ľubovňa. Z 5 kandidátov najviac platných hlasov, a to 1870, získal a za primátora mesta Stará Ľubovňa bol zvolený doktor Michal Biganič. Pri voľbe poslancov mestského zastupiteľstva miestna volebná komisia zistila tieto výsledky. Vo volebnom obvode číslo 1 boli zvolení za poslancov mestského zastupiteľstva v poradí podľa počtu získaných platných hlasov: Marta Benková 551 platných hlasov, Klaudia Sadkeová 517, Pavel Jelen 437 hlasov, František Orlovský 429 hlasov, Pavol Gurega 382 hlasov. Vo volebnom obvode číslo 2 Milan Sivuľka 488 hlasov, Jana Priputníková 451 hlasov, Michal Šipo 433 hlasov, Rudolf Žiak 381 hlasov. Vo volebnom obvode číslo 3 Edita Oláhová 403 hlasov, Rastislav Stašák 368 hlasov, Michal Petriľák 328 hlasov, Ľuboš Tomko 317 hlasov, Štefan Karafa 314 hlasov. Vo volebnom obvode číslo 4 Peter Bizovský 591 hlasov, Milan Knapík 539 hlasov, Peter Sokol 447 hlasov, Aleš Solár 420 hlasov, Branislav Strišovský 370 hlasov. Zápisnica miestnej volebnej komisie o výsledku volieb do orgánov samosprávy pre voľby primátora mesta Stará Ľubovňa a poslancov mestského zastupiteľstva bola podpísaná všetkými jej členmi dňa 27.11.2010 o 23. hodine a jeden rovnopis zápisnice bol odovzdaný obvodnej volebnej komisii, ktorá potvrdila jej správnosť. Na základe výsledkom volieb miestna volebná komisia odovzdala kandidátom zvolených za poslancov do mestského zastupiteľstva a kandidátovi zvolenému za primátora mesta osvedčenie o zvolení Starej Ľubovni 27. decembra 2010. Ďakujem predsedničke volebnej komisie za prednesenú správu o výsledku volieb.